Drahí i vozľúblené bratia i sestry, dneska sme čuli slovo Kristovo o tom, že Boh nám dal cerkov. Tam je to prirovnané ku vinohradu, ktorý Boh dal robotníkom, ale potom treba rozumieť cerkov. I cerkov dal Boh ľuďom pre naše dobro, že by sme sa naučili, jak žiti, starali sa jeden o druhého, slúžili si navzájom, ľubili sa a neubližovali si. Ale v mnohých storočiach i na mnohých miestach ľudia nerobili tak, jak cerkov učiť. I za to Kristus hovorí, že im bude cerkov vzjata i bude daná druhým ľuďom, ktorí prinesú plody, ktorí prinesú ovocie. To znamená dobrý skutok, dobrý život. I tak na mnohých miestach, v mnohých storočiach, na rôznych častiach sveta cerkov aj zanikala. I potom sa rodila úplne inde, na jednom mieste skoro úplne vymizla, na druhom mieste obrovský rozmach nastal. I tak sa to počas dejín mení všetko. I to všetko závisí od toho, či ľudia si to vážat, či to chcú, či to oni aj sluchajú toto, čo sa v cerkvi hovorí, a hlavne, či robiat podľa toho. Keď sa nerobí podľa toho, cerkov postupní Boh dávať druhým národom. Tam im to priniesie veľký užitok i veľké blaho. Nás môže dneska napadnutý, no však i bez cerkvi sa dá žiti, nedá sa. I vám poviem taký krátku myšlienku, čom sa nedá. Mali sme obhajobu u nás školy záverečných prác a mali sme obhajobu jednej vychovateľky z Košic. A ona už rok vychováva deti asi na strednej školy a hovorila okrem inšoho, že má na starosti okolo 30 deti a z tých 30 deti majú obidvoch rodičoch 3. 3 deti zo 30 majú obidvoch rodičoch. Ostatné buď majú jednoho, alebo ani jednoho, alebo sú odcestované takde daleko, daleko po svete. Hej, jeden takde v Amerike, druhý vo Švédsku, ja neznám. I oni, toto deti, žijú sami. I v takých situáciách, keď treba iti treba na operáciu, alebo idú na nejakú cestu, oni nemajú ku komu iti. A ešte, že majú aspoň tú vychovateľku, tá za ňou chodia. Je ona ich pohľadka, ona ich potišiť, povzbudiť, dáš to ich trošku nastaviť, dáš to im povísť, že by mohli aspoň trošku najti nejaké teplo. Také. A keď jem bol so jedným zborom spevackým na jedno vystúpenie, jedna z tých členok mi hovorila takisto, že jej rodiče boli poslaní a tam boli 7 roky v Jihlavi, v Česku, 7 roky na misiu. Na im sa prosili, v čom spočívala to tá misia. Tá misia spočívala v tom, že nič zvláštne od nich sa nežiadalo, lenže by išli otec, mama a deti do cerkvi, alebo v školi deti, že by povili, že majú otca i mamu. A to bola veľká, veľká výnimočnosť. To skoro vôbec tam nič takých už. I oni tam 7 roky boli, i tak po ulici išli, i tak i bolo vidno takú raritu obrovskú, že otec, mama a deti. Lebo toto už tam v podstate neexistuje. I za to ja si tak dúmam, ja ku takovomu zaverujem, došol, že ja to tej mudrosti ja nevierim, tohoto sveta dnešného. Mi to nič nehovorí. Podľa mňa to je glupota. I so všetkýma týma univerzitami, i so týma vecami, i s týma mudrosťami, i knižkami, to je jedna veľká glupota. I výsledky sú jasné, si dúmam. I nie je až taký starý, ja im chodil do školy pred 40 rokami, pred 30, a ja si nepamiatam, že by dachto nemal rodičov. Ja si nepamiatam ani jednoho spolužiaka, spolužiačku. A prešlo dne až tak veľo rokoch a skoro nikto nemá. To znamená, ja toto neprijímam, toto mudrosť tohoto sveta. I my sa vidí, že keď išli sa ľudia trimali christianstva, že to bolo lepšie. Keď sa ľudia trimali normálne, jak Boh učiť.
že človek prilípi sa ku ženi svojej i budú dva plod jediná, i što Boh spojil, človek da ne razlučajet. I my sa toto vidí, ja jem tak i vyrosť, i jem bol šťastný, i chvála Bohu, sa tišu všetkom deťom, što majú otca, mamu, a sa tomu tišu, a to je krásne. Ja asi možno väčšina z nás sme to zažili. A tot svit to ľuditeľom vzial. On toto neznad naučiť. Lebo on je nerozumný. On je glupý. A za to tomu nevierim. I vierim tomu, što sa píše vo Biblii, vo Sviatom písmi, što učiť christianská cerkva. Vierim tomu, što učil Isus Hristos. Lebo on učil sa staráti o rodinu. On učil neopušťati rodinu. On učil ľubiti druh druha. On učil ľubiti aj nepriateľoch. Všetkoch. No nebolo by dobrý, keby sa dneska všetko ľudia ľubili, namiesto tej nenavisti všetkej. Každý deň musíme sluchať nenavistné reči. No komu toto treba? Našto to je dobré? Do nekonečna jedno proti druhom nenavist širiat. A Isus Hristos učit ľubiti i vrahov svojich. Všetko ľubiti. No nie je to krajšie? Nie je to lepšie? Ja tomu verím. I budem odporúčal každomu tomu veriti. A keď to mladáto nechce veriti, je chudák. I skončí to strašne. Pretože taký národ, taká civilizácia, ktorá toto všetko rozrušit, ona nemá právo na budúcnosť. Ona nemá budúcnosť nejakú. To nebude mať nejaké pokračovania. To nemá zmysel. I dal by nám Boh pokajanie. Dal by Boh našomu národu sa spamiatati, da kedy zodna iši sa odraziti a sa spamiatati. A iši začati, što si z poslednej sekundy budovati. Dejakú rodinu, dejakú spoločnosť, dejaký národ, dejakú ľubov i starostlivosť jedného druhého. I za to, že by nám Hospod Boh celkom nevzial cerkov. Že by nám celkom nevzial toto Bože zákono. Že by neprestali zniti tu na u nás, bo bude koniec všetkomu. I za to musíme viriti, treba nám tomu viriti, toto širiti, a hlavne svojim životom i svojim príkladom. A nikda netreba toto hluposti, što hlasa dnešný svit i media i všetko sluchati. Netreba tomu viriti, lebo to sú blúdy. Od začiatku do konca. To sú čisté blúdy. I treba veriti Isusu Hristu. Treba veriti Evangeliu. I cerkvi Božej. Jedine ona mať pravdu i jedine ona hlasať naozaj živé Bože zákony, ktoré fungujú. Lebo toto, što hlasa dneska svet, ono nefunguje proste. Nemá funkčnosť. I Bože zákony fungujú i kdekoľvek na svete ich sluchali, prekrásni ľudia žili. A kde ich nesluchali, i minulosti bolo, i dneska bola katastrofa, i smrť, i vojna, i hrych, i zloba, i samota, i pustota, i všetko ostatné. I tak naj nám Boh pomôže, že by sme my neboli, jak toto nehodné robotníci, što im Boh dal cerkov, a oni nesluchali i vyhaňali Božo služobníkoch. I Hristos hovorí, jedných pobili, druhých zabili, tretích zbili, četvrtých vyhnali, že by sme im tak neboli, že by sme nevyhnali zo svojho života cerkov. I Sviate písmo, i bol službu, i sviaštenika. Toto je veľká blahodať i veľký dar. I toto, što sa tu hovorí, je všetko potrebné. Nejde o človeka, ide o toto, što sa tu hlásať. Ide o toto Hristovo evangelie. Hristu naj bude sláva. Nie nám ľuďom. I už keď hovoríme o slávi, jedným z tých služobníkov, ktorých ľudia pobili, bol aj sviatý Ján Krstiteľ. Dneska máme prázdnik usiknovenia, sťatia hlavy sviatého Jána Krstiteľa. On bol tiež jedným z tých služobníkov, ktorí hlasali dobrý i pravdivo, i Herodesovi povil, no nepatrí sa ty žiti so švagrinou. Nemôžeš so bratovou ženou žiti. To je krvismilstvo. To je sodomský hrych, sodomia.
Nepatrí sa ti tak robiť. I verím tomu, že to nebolo tak, vo filmu ukazuje, že on tam tak zbesilo kričal, alebo što. On mu krásne hovoril. Lebo sa píše vo Evanheliu, že Herodes ho rád a dlho slúchal. I keby Jan Krestiteľ bol arogantný, tak ho Herodes, jak kráľ, nikda rád a dlho neslúchal. On musel veľmi prekrásne mu hovoriť a s láskou. Keď taký vysoký čelový kráľ dokázal ho dlho a rád, na sladosť mu to bolo, sa píše, ho slúchať. I skutočný Jan Krestiteľ tak toto učil i mnohým ľuďom dopomoh, takedy aj tvrdo povil takým ľuďom, ktorí nepolepšiteľným, ale ostatnom krásne rozprávial, pokajte sa, bo sa približilo carstvo nebesné. No a dopadlo to tak presne, jak s ostatnýma, čím človek vecej pravdu hlása, tým ho vecej nenavidiať. I jeho voz nenavidila, to tá Herodiada, milenka kráľova Herodesova, i hledala celý čas príležitosť, jak pobyty, ubyty Jána Krestiteľa. I sa tota možnosť vyskytla, keď Herodes urobil sobi svojemu roždestvu večeriu, sa píše. To znamená, urobil oslavu na svoje narodeniny. I na tých narodeninoch je divka, Herodiadina Salomia, určite neslušne oblečená, tancovala, Herodes sa to zvelo, i je sľúbil, že dá je štokoľvek poprosiť. A to netreba nikda hovoriť. On neznáme, čo nás poprosiať. I on tak nerozumne sľúbil. I ona prišla za mamom, čo prosiť. A mama povila holovu Jána Krestiteľa. Využila príležitosť strašnú. I Salomia prišla ku Herodesovi, chcú hlavu Jána Krestiteľa. Ján Krestiteľ sa píše, sa barzar, či vlastne Herodes sa barzar mutil. Toto jedno nechtil zrobiť. Ale kvôli tam vysokom, tam tisiačníkom, vojakom, funkcionárom, šliakom, nechtiel porušiť svoje slovo, ktoré dal, i dal sťaty hlavu Jána Krestiteľa. I Herodiada si dumala, že dáš to s tým porišiť, a dokonca, jak už prinesli hlavu na misky, išli zobrala, sa píše vo v cerkovnej tradícii, Herodiada zobrala ihlu a išli do toho jazyka pichla. Jánovoho. Ale nič jej to nepomohlo, lebo tak Boh dal, že ešte raz Ján Krestiteľ prehovoril a povil, a nepatriť sa ti žiti so švagrinou, so ženou brata svojho. Nepatriť sa. I potom ona zobrala a zahrabala hlavu Jána Krestiteľa do špina. Dejaké tam bolo miesce, čo tam odpadka, alebo čo sa ukladali, i ona tú hlavu tam zahrabala. I keď ju vyhrabali, to bolo jak perše obritenie hlavy Jána Krestiteľa. I potom učeníci ju pochovali už tam dostojni. Hej, Ján mal svojich žiakov, učeníkov, i oni tam potom dostojni pochovali. I Ján Krestiteľ, jeho holos čutý do dneska. Do dneska my tu hovoríme vo všetkých pravoslavných cerkvách dneska. Takmer hovoria, až na malinčko výnimko, keď tak to ide podľa svitského kalendária. Ale čo sa trímu cerkovného dneska všetko praznujú i čítajú toto evanhelie. I čo vidíte? Umlčala Jána Krestiteľa? Neumlčala. Pravý naopak. Na tisíc ročia jeho holos zostal znetý i ho čutý. I do dneska o ňom slucháme i si hovoríme na poučenia o tom všetkom. I nám treba povisti si aj to, vidíte, aké je nebezpečné sám sobi oslavu zrobiť. Keď nám druhý chcú zablahoželať, či ku narodiny, či ku čomu, nikda netreba odmietnúť. S láskou, s úctou prijatý, keď nám druhý chcú zablahoželať. Ale sami sebe nikda neproslavľajme. Veľa raz, koľko hriechu sa díje, že človek sám sobi oslavu robí a teraz začne súdiť, a čom tom dne prišlo, a tot mi neprišlo, a tot mi prinies, a tot mi neprinies. A ako množstvo hrycha kolo toho. Netreba, sám sobi nikda nie. I vo Sviatom písme sa píše taká myšlienka, že ľudia, ktorí hľadajú slavu jeden od druhého, neuvidia slavu Božu. Nespoznajú Boha.
Netreba hľadať slavu od ľudí. Netreba ju ani čekať, ani vyžadovať, ani vytvárať neznám ako oslavu, že by nás proslavľali. Nie. A keď druhý sami od sebe prijatý s úsmevom, s radosťou, s úctou i s vďakou. Naozaj. Ale naj to druhé zrobia. Nie my, sami sobi nerobme. I jak dopadli vo Sviatom písmi ľudia, ktorí sami sobi oslavy robili. To sú len dva prípady. Jeden je Herodes, i dopadlo to vraždou Jovana Krstiteľa. A druhý prípad, že si človek zrobil narodeninovú oslavu, bol faraón. A tiež to dopadlo vraždou. Zabil svojho pekárnika. I len toto dva prípady sú, i toto obidva skončili vraždou. A naopak, jak sa správali ku dňu svojho narodenia ľudia sviat. Vám prečítam krátky úryvok zo knihy Joba. V nej sa píše, jak on smotril na deň svojho narodenia, na svoji narodeninu. Sám na svoji. S veľkou pokorou i netreba v tom vidieť nič nevďačné ani nič zlé, lebo Boh mu to nezarátal za hrych. Pravý naopak, máme Jobové slova, ktoré povil, budí im ja hospodné blahosloveno od nyní i do víka. To máme na liturgii, na koncu tri raz spívame. To sú Jobové slova. I on bol skutočne najdený, jak duže spravodlivý človek na zemli. A jak on smotril na deň svojho narodenia. Je to také šokujúce, ale sluchajte. Lebo to je zo seriózne knižko, to je zo Biblii, zo Svätého písma. Job tak hovorí. Nech zhynie deň, v ktorý som sa narodil. Aj noc, ktorá riekla, narodil sa chlapec. Nech je tmou ten deň. Nech sa nepýta naň Boh z hora. Nech sa nerozsvieti nad ním denný jas. Nech si ho narukuje tma a tvoňa smrti. Nech spočíva na ňom temné mračno. Nech ho prestrašujú denné zatmenia. Onu noc nech zachváti tma. Nech sa nespojí s dňami roku a nech nepríde do počtu mesiacov. Víte, ani nie, že deň nechtil pamätať, ani mesiac nebude nikomu známy. Tak Job píše, jeho narodenia. Tak by mal človek s veľkou pokorou smotriť sám na sebe. No čo sa stalo, že sa ja narodil? Nič. Či dáš to z toho bude z nás, uvidíme, jak my skončíme. Dokud človek neskončil, neznáme, čo to sme zač. A oslavovať ešte len to, že sme sa narodili, mohol sa narodiť veľký zločinec z nás. A to sa ešte len uvidí, čo z nás bude. I za to je treba proslavľať deň Anhela. Je treba proslavľať deň svojho nebeského ochrancu. Je treba proslavľať deň našho patrona. Každý má svoje imia, svoje meno, ktoré mu bolo dané pri krsti pred Bohom. Máme svojho sviatoho. I v to deň treba Bohu ďakovať, v to deň treba považovať za sviatok, za prázdnik. I vtedy proslavľať Boha i sviatok i ďakovať, tiež nie sami sebe. Tak, také poučenia tiež nám z dnešného dňa plyne. I nakoniec ešte chcú povieť, že Jovan Krstiteľ sa stal mučeníkom. On je mučeník. A vidíte, ku tomu, že by da koho zabili, ľudia dochodžajú vtedy, keď sú voči ňomu bezmocní. Jovana Krstiteľa neznali umlčatí i za toho zabili. A keď takto da koho prenasleduje, to je prejav úplnej bezmocnosti, úplnej slabosti. A to, že ho tako umúčať, nič mu nepoškodiať. Len pravý naopak, ešte, jak hovoril Tertulian, na jeho krovi ešte cerkov porosne. I tak i na Jovana Krstiteľa krovi i mučení veľké poučenia pre celý svet prišlo. I na krovi všetkých mučeníkov, ktoré poterpiať, stojí i naša víra. I oni boli svedkami, slovo martyr znamená svedok, oni boli svedkami o pravdi, o lásky, o Božom slovi, o Božích zákonách, o tej všetkej pravdi, ktorú nám Hospod Boh prinies i ktorá jediná nám môže dať skutočné blaho. Ona jediná nás môže naučiť skutočne správne žiť. I toto všetko mučeníci, oni za to aj pohybli, lebo hlasali pravdu.
A my, hriešnici, pravdu nechceme čuti. I nenavidíme ju. A ich nositeľoch tej pravdy nenavidíme. I naj sa nám Boh dá spokajati, aby sme naopak si toto znali uctiti i sluchati dobrý, i sa zmeniti v životi, polipšati i pokajati. Dneska je aj postný deň, je to i prázdnik, lebo Jován Krstiteľ je víťaz, je to deň víťazstva, ale je to i postný deň našeho pokajania. Naj nám Boh pomôže to v pokajaní prežiti. Sláva Isusu Christu.